V tejto sezóne sme nevideli ani jedno predĺženie, no a dnes je to veľmi vyrovnané. Willie! A Brandon Rush. Teraz nevystrelil Maring. Pod košom je však Williams. Toto je zaujímavý matchup medzi Williamsom a RJom Gunnom, ale úspešnosť strelby je stále pomedzi týmami. Dvoma strelami v prvom polčase, z toho 17 presných, 53% na úspešnosť. Situácia. Výborná prihrávka na druhej strane. Dribble. Našiel Williamsa. Martin Koller. Williams. Cousins. Dobrá finta od Dekona Williams. Chcem pomýšľať na víťazstvo, ja to stále spomínam. Komárno je v tejto sezóne. Williams. Ale aj Vícepet. Ťažká strela. Marne riskantná, ale adresáta našla Aliu. Pomohol na Milana Saba a tento urobil nekompromisne. Ale aj Deklan Radol a Komárno môže ísť do dvojciferného vedenia. Pekne na pick and roll, skvelé. Dribble. Veľmi ťažká, ale Vrátil späť do hry. Koller. Výborný pas na Williamsa. Rozohrávať bude dribble, mal tam Williamsa vo voľnom priestore. Williams. A ešte našiel Marina, šikovne to spravil. Dribble, toto bude Daquan Williams. Krásna prihrávka na Harabina. v konte v tretej desiatke. Už 33, tu sú Bol v tých prvých dvoch vzájomných zápasoch tejto sezóny vždy najlepším strelcom svojho týmu, ale... Ani na sekundu. Krásna akcia. Opäť výborná prihrávka na Williamsa. Lukič, šikovná asistencia, napokon aj pod... Rozhodcovia ponechali túto situáciu. Anderson od... No a prvý útok posledné 10 minútovky bude patriť Komárnu, odlúčik na Williamsa. Mary postrela z odskoku. Williams ale ešte získal útočný doskok a Brandon Rush. Sekunda a pol na zakončenie. Doskok si výborne načasoval Williams. Drží si ho klubpís. Williams, jednoduchá. Dribble. Premýšľal nad trojkou, ale krásna príhra. Bodovo odskočiť, Koller. Počkal si na pohyb Williamsa. V tom momente ich má na svojom konte 7. Alebo jednopozičný rozdiel, tak Komárno dokáže skorovať aj takýmto spôsobom. Williams. Dribble. Skúsi to individuálne. Dribble. Bol vytlačený. Dobre zapracovaný. Odskočiť na rozdiel dvoch košov. To sa podarí. To sa mohlo podariť, je hostujúci Jeremiáš Smith. Tam prepadol. Nakoniec bez faulu a toto by mali byť jednoduché body Williamsa. Na Saba, Henry. To ale nevyšlo. Williams. Ten si vypýta faul. Nejaká presnejšia ruka tam zasa nie je. Skúsi to za 3 body neúspešne, ale Williams je pod koš. Aj za perimetrom, ale nevyužije to. Ale super nepustí k strele na Williams. Krásna prihrávka od Brandona Rusha. Shelton sa zatiaľ javí ako dobrá posila. Toto je Rush. Presná trojka. Útočný doskan. Dribble, dostal sa do zakončenia, to ale nevyužil Williams. No, vstúpilo do nej za stavu 9-23. Toto je Patrik, ale Williams. 59-56. Williams pod košom a ešte tam je Williams na doskoku. Len obrúč v zápätí, už lopta, ktorá patrí Triblov náhod smerom na Williamsa.
Sa tak stále nedarí dotiahnuť sa medzi tým Brandon Rush. Williams pod kolesení až... Williams šikovne si spravil priestor. Výborná defenzíva Meringa. A 2 body. Podľa mňa hneď do zakončenia a pokúsiť sa o smeť. 6 sekúnd na strelu Williams. Výborne Dopredu. A Williams sa ten mu loptu vrátil a je to. Váš zbytok. Stevenson má ešte lepšie. Teraz Williams opäť. Dobrá, pokazil im to Inter v semifinále. Toto je Hicks. Dlhý útok Interu. Gun, to bude asi len taká strela. Dribble do hrušky. Má pred sebou dôležitú úlohu nájsť ešte odpoveď. Williams, nižšieho Kazinca, tomu prišiel na pomoc Batrik, ale voľný. Ale na low poste sa mu nedarí dostať sa cez Lukiča. Pekne to teraz pokryl hráč číslom 12 Voštinár. To je skvelá séria, ktorú ťahajú. Daquan Williams. Predsa len sa dostal k Marin. Proti nemu Belikov. Williams. No, 30 bodov na zápas v priemere, tak v tejto sezóne je to už 8. Polera, ale aj tak prechádza Rakaj. Rakaj to spravil fantasticky. Tiež ale pokus za 3 body nepremenil, ale Daquan Williams s 10. Ešte nájde Williamsa. Opäť. Postup. Koller si takmer pripísal ďalšiu asistu. Alok dostal priestor do záverečnej štvrtiny. Triple nahodil Williams žaloptu. Shelton, jeho nájazda. 55, 4 minúty a 45 sekúnd do konca stretnutia. Tuto bola veľká. Gregory, teraz Brandon Rush, pravidel si to na pravú ruku, zakončuje z ľavej a ešte tam. Lukič. S 12-kou Daquan Williams, ťažká strela. Dva nepremenené trestné hody, ale teraz krát. K dispozícii Sonu z pravej strany. Ale je to na seba, strela za 3, príliš dlhá. Daquan Williams však úspešne doskakuje. Tribble nájde Williamsa, ten si musí dať na loptu pozor. Strela. Musia Komárňania zmeniť. Nezmenili to. Game. Hrá sa veľmi rýchlo zo strany na stranu Williams. Toto. Benjaminov pohyb, ale... Kiriček. A pekná prihrávka, ktorú S Komárnom a Prievidza z Nitrou. Ale necháme sa... jednoznačne zatiaľ sa vyvíja toto stretnutie. Teraz asi vyšiel pokyn, že to majú hrať cez neho.